Ak ste sa už ocitli v situácii, ktorá má priamy súvis s vašou účasťou pred súdom, pravdepodobne potvrdíte, že to nebolo nič príjemné. Podľa výsledkov regionálneho prieskumu verejnej mienky ani na Zemplíne sa zatiaľ súdy netešia veľkej priazni domácich občanov. Existuje však legálny spôsob, ako vyriešiť pohľadávky a záväzky pri obchodných vzťahoch alebo rozdelenie spoločného majetku po rozvode. Toto mimosúdne vyriešenie konfliktných situácií za asistencie tretej osoby sa volá mediácia. Kto sa môže obrátiť na mediátora a aké podmienky musí splniť? Na mediátora sa môže obrátiť každý občan, ktorý rieši svoj civilný spor, občiansky, pracovný, obchodný, rodinný a je pred podaním návrhu na súd, respektíve už aj podal svoj návrh na súd a dá sa aj stiahnuť a môže ho vyriešiť u mediátora. Mediácia sa riadi zákonom a jej úlohou nie je hľadať pravdu v spore, ale vzájomne akceptovateľnú dohodu. Občania, ktorí mali možnosť využiť služby mediátora, sú s týmto riešením spokojní a na Zemplíne ich už boli desiatky. Ja viem, čo je mediácia a poznám ju z osobnej skúsenosti, nakoľko som musela riešiť finančný problém. So samotným slovom mediácia poprvýkrát som sa stretla, započula ho v médiách. Nemala som o tom predstavu, čo to je, akurát slovné spojenie. Druhýkrát, keď som sedela vo vestibule súdnej budovy v Humennom a na vývesnej tabuli som videla letáčik, ktorý som si prečítala celkom náhodou. Hneď som si zapísala meno, telefónne číslo a keďže problém bol na svete, tak som zavolala príslušnej pani magistre, mediátorke. Dohodla si s ňou termín. Niekoľkokrát sme sa stretli. Jedna stránka, druhá stránka. No a už som vlastne bola v tom mediátorskom jednaní alebo konaní. A môžem povedať, že problém bol vyriešený nie na 100%, ale 150%. A osobne po tejto mojej skúsenosti by som odporúčala každému skôr, než zajde do súdnej budovy, nech sa obráti k mediátorovi, ktorý to porieši určite skôr, efektívnejšie, aj lacnejšie. Aj nebude to taká stresová situácia, aká býva v súdnych sieňach, aspoň čo vidím z televíznej obrazovky. Viem, čo je mediácia, stretol som sa s tým, osobnú skúsenosť s tým, ale nemám. Nestretla som sa s týmto pohybom, fakt, ako ešte som to nepočula a skôr, my sme napríklad teraz idem za sudcom, čiže skôr sudca. Ak mám povedať teda o mediácii a o súdnictve alebo o súdnych sporoch, bola som aj v súdnom spore ako zúčastnená strana. Takže to môžem trošku porovnávať. Čo sa týka mediácie, tak by som to využívala aj pre všetky prípady. Mimo trestných vecí k spokojnosti oboch zúčastnených strán. A toto je dôležité na Slovensku teraz. Jednou z ďalších výhod mediácie je aj to, že na rozdiel od súdnych rozhodnutí, ktoré sú zo zákona zverejňované na internete, sa v tomto prípade o vašom spore a jeho riešení verejnosť nemá možnosť dozvedieť. Ale ako je to s poplatkami? Nezaplatíme viac, ako keď nás zastupuje advokát? Poplatky sú podstatne nižšie, než sú poplatky u advokátov, prípadne poplatky pri podaní návrhu na súd. Určite sú podstatne nižšie, než sú prípadne za znalecké posudky, percentuálne poplatky pri podaní návrhu na súd. Niekoľkonásobne menej zaplatí, nehovoriac o tom, že je to služba rýchla, diskrétna, neformálna, šetrí čas, šetrí nervy, šetrí peniaze. Ak sme pred rozhodnutím riešiť nejaký právny problém alebo spor a premýšľame nad službami mediátora, čo nám môže on ponúknuť na rozdiel od súdneho pojednávania? Mediátor môže ponúknuť vlastne riešenie sporu ako mediátorom ako tretej osoby, ktorá vedie k zmieru dvoch strán. To znamená, že výsledkom je výhra, vzájomne priateľná rýchla dohoda, ktorá je priateľná, akceptovateľná pre obidve strany a teda určite je lepšia ako súdny spor. Výsledkom je to, že vlastne vzťah oboch sporových strán pokračuje. Kdežto na súde jedna strana vyhrá, druhá strana prehrá, ale ja hovorím, že na súde vždy obidvaja prehrávajú. Aj keď je to zdanlivo výhra-prehra. Ľudia odchádzajú s dobrým pocitom, respektíve za krátky čas sa ukončí ich spor s mierom. Aj keď to mnohokrát na začiatku tak nevyzerá. Zoznamy mediátorov a kontakty na nich nájdú občania na internete, ale aj na okresných súdoch a na webovej stránke Ministerstva spravodlivosti.